Ľudia, vítajte na 11. zápase v 8 finále. Dneska to je Španielsko versus Nepál. Môžeme vidieť, že Trnavský má loptu a dáva gól! Je to 1-0. Aktuálne je to pravý gól, je to 1-0 pre Španielsko. Dal to v 14. sekunde. Ľudia, toto je tretí najrýchlejší gól na celom Matikape. Môžeme vidieť Balažika, ak ide dopredu a je to gól! Je to 1-1. Nepál vyrovnal nad Španielskom 1-1. Vidíme, že Trnavský to aktuálne nevníma úplne veselo, ale tak trošku primerane. Nevníma to veľmi veselo a vníma to proste smutne. Ale vidíme, že Trnavský strieľal na branu a je to pekný gól! 2-1 pre Španielsko. Toto je neuveriteľný zápas, lebo veľakrát už vyhrával Trnavský, no dvakrát alebo jedenkrát nad Borisom vyhrával. Ale môžeme vidieť, že Trnavský odkopol loptu a Balažik ju získal, takže tým pádom ide Balažik ide dopredu a je to gól! Je to 2-2, Nepál vyrovnáva nad Španielskom 2-2. Môžeme. No dobre, vidíme, Balažik musel ísť pre loptu a teraz sa to stoplo a začína sa zápas. Môžeme vidieť Balažika, jak dáva gól, je to 3-2 pre Nepál. Nepál vyhráva nad Španielskom 3-2. Toto je neskutočné, lebo Trnavský ešte svoj prvý zápas ešte ani raz nevyhral, sa mi zdá. Na Matikape, neviem ako to. Možno už vyhral raz, neviem. Ale môžeme vidieť Trnavského, jak sa snaží. A je to gól! Je to od tyčky pekný gól, 3-3, Španielsko vyrovnalo 3-3. Vidíme, dal si s kameramanou placáka, takže nadšenosť je vidno. Dobre, Trnavský neobral veľmi loptu a tak Balažik nedáva gól, nepremenil tú šancu, akú mal. No aj takéto situácie sa stávajú na Matikape, najmä už sa veľakrát stali. Vidíme, Karmera má menšie chyby, spravil, to nevadí, stáva sa. Matikap sa bude tak či tak zlepšovať. Ale dobre, vidíme, že Trnavský chcel prejsť Balažika a nepodaril sa a dáva gól! Je to 4-3 pre Nepál, vyhráva na Španielsko 4-3, lebo Trnavský urobil tú chybu, že chcel obrať, ako mu dať Dudy, ale Balažik mu to zabránil, zobral loptu a dal na 4-3 pre Nepál, takže vyhráva. Dobre, Trnavský už taktizuje a vidíme, že už aj nevládze, lebo najmä to horko 40 stupňov bolo vtedy, sa mi zdá, alebo 37 bolo, sa mi zdá, stupňov vtedy. Takže sa Trnavskému ani nečudujem a sa čudujem, že Balažik ešte stále vládze. Dobre, vidíme, a zase tu Trnavský urobil tú istú chybu a tak je 5-3. No nič, Nepál vyhral, to bolo všetko a čaute.